Práve ste klikli na video, ktoré má clickbaitový názov a clickbaitový thumbnail, ale neopúšťajte toto video, pretože dneska sa s vami chcem porozprávať o clickbaitoch. Čaute ľudia, moje meno je Pati a vás vítam u nového videa. Pokiaľ ma ešte nesleduješ, začni ma sledovať. Pokiaľ sa ti bude toto video páčiť alebo budeš súhlasiť s niečím, čo v tomto videu poviem, nezabudni dať like. Napíš mi do komentárov, čo si ty myslíš o clickbaitoch a poďme na to. Osobne si začínam všímať, že posledné 2-3 roky sa nielen na československej YouTubeovej scéne, ale všeobecne na svetovom YouTube že roztrhlo v rece s clickbaitami. Pamätám si dávnejšie, čo sa týka clickbaitov, dobre, tam bol jeden clickbait, občas sa objavil aj tu, možno aj tu niekedy a niekedy bol aj tu, ale teraz je clickbait tu. Dobre, že nie ešte aj tu. OK, ja tomu z jednej strany chápem, pretože úprimne, povedzme si na rovinu, kto pozerá YouTube? YouTube pozerajú deti. A ako nalákate deti na to, aby si pustili vaše video? Dáte tam nejaký super brutál giga mega názov, ktorý hneď takto sa na ňo budú pozerať, že to chcem vidieť, alebo tam nahodíte proste najviac clickbaitovú miniatúru, kde proste sa bije Godzilla s Transformerom a medzi tým tam dojde Skibidi Toilet a kameraman a do toho tam Labubu tancuje. Lenže potom zapnite si to video a vidíte tam týpka, ktorý je, ja neviem, car wash simulator. Sú dva typy clickbaitov. Je jeden clickbait, ktorý ako keby zobrazuje nejakú tému, ktorá sa nakoniec ukáže v tom videu, aj keď iba tak obklukovo, hej, že vlastne takto ide video, tu je tá téma, oni ju takto pozdravia a idú ďalej úplne iným smerom. Potom je tu, že totálny clickbait, to je ako napríklad toto video, hej, že tu je úplne iná miniatúra, úplne iný názov videa v porovnaní s tým, o čom sa v tomto videu rozprávam. Mne osobne clickbaity akože nevadia, hej, však každý si potrebuje nejako nahnať čísla na svoje video a clickbaitami to je momentálne asi najlepšie. Niektorí ľudia sú proste leniví na to, aby vymýšľali niečo nové. Niektorí ľudia sú leniví na to strihať tie videá tak, aby to ako keby udržalo pozornosť tých ľudí. Ale na druhú stranu ľudia si neuvedomujú, že keď dáte clickbaitový názov a to video je o niečom úplne inom, to video ľudia po 30 sekundách vypnú. Vy stratíte watch time, tým pádom video nebude ako keby lietať, nazvem to, hej. YouTube nebude doporučovať toto video a tým pádom si vy ako keby len zabíjate svoj vlastný algoritmus, čo je úplne zbytočné, keď chcete ako keby rásť na tomto našom malom YouTubeovom svetadieli. Kto zrátá, koľkokrát som podal v tomto videu ako keby a napíše mi to do komentárov, tak mu dám srdiečko na komentár. Mne sa strašne na mne páči, že ja sa snažím proste rozprávať o nejakej téme, ale ja potom vyprávam 5. cez 9. a zaseknem sa v tom, čom som hovoril, nepamätám si, čo už som povedal a strašne často sa potom opakujem, čo je akože extrémne gigantický brutál. Predstavte si teraz situáciu, že vy si scrollujete na YouTube a teraz, ja neviem, 3-4 dní dozadu vyšiel článok o tom, ako sa Jožko Mrkvička pohádal s Ferom Bublíkom a vy chcete vedieť nejaké informácie o tom, čo sa stalo, lebo ste leniví na to si to dohľadávať, nemáte na to čas a zrazu scrollujete a uvidíte, že YouTuber Jožko raz, 2, 3 vydal video o tom, ako spravil research ohľadom tejto hádky alebo ohľadom tohto beefu medzi nimi dvoma. Vy si to rozkliknete, hej, hodí vám to pravdepodobne reklamu, preskočíte reklamu a zrazu vidíte, ako týpek proste hrá Minecraft. Prosím? Jožko, či Fero, či jak sa voláš? Prečo hráš Minecraft, keď si tam napísal, že sa budeš rozprávať o tejto afére, ktorú ja chcem vidieť? Ja som klikol na toto video iba kvôli tomu, že si chcem pozrieť túto aféru. Dávam dislike, do komentáru napíšem odošlem komentár a už v živote si tento kanál neotvorím. Toto som reálne ja raz urobil, keď bola proste nejaká aféra medzi niekým, hej, a chcel som si to pozrieť a toto sa mi stalo, čiže toto je príbeh s skutočným pozadím, príbeh, ktorý sa reálne stal. To je proste ako Conjuring, hej, keď nám máte titulky na začiatku Conjuring, že tento film je podľa skutočných udalostí, tak aj toto bola podľa skutočných udalostí. A teraz neviete, či som vás oklamal alebo nie, hej, napíš mi do komentárov, či si myslíš, že to je pravda alebo nie, lebo teraz sa cítim jak Eminem. Som to tu nasolil. Posolil som to ako kurací kebab. Šakalaka bum bum. Mne osobne clickbaity nevadia, pokiaľ je to adekvátne k tomu videu. Otestujeme, ako funguje celá táto clickbait kultúra. Toto video bude mať úplne nejaký odveci názov, úplne nejaký odveci thumbnail. Vymyslím si, bude sa to volať najväčšia kauza na slovenskom internete. Vyblurujem tam nejaké postavy nejakých ľudí, dám tam proste blesky a niečo, nech to vyzerá proste tak, že na to chceš kliknúť a uvidíme, dáme si taký experiment, kam sa toto video dostane. Absolútne netuším, či toto video dávalo nejaký zmysel, pretože som vlastne v podstate trepal asi 5. cez 9. cez 8. cez 7. cez 4. Vonku je teraz, že neskutočne škaredé počasie a ja mám pocit, že leto trvalo, že týždeň, 1. júlový týždeň a odtedy je proste nomé zima. Nomé prší, zatiahnuté, celé zle. Napíšte mi vy dole do komentárov, ako si užívate leto. My sa vidíme v piatok. A hurá clickbaity. Čau.